domácich smrťov. Okrem našej dnešnej témy spomienky budú aj zimné športy. Napríklad, dneska na Makove sme stretli známu celebritu Paris Hilton. Naša Pariska je tu na protidrogovom liečení a tak sme s ňou urobili menší rozhovor. Ahoj Pariska. Hi. Dobre, ako sa ti tu páči na Slovensku? It's okay. Kokain. Ospravedlňujeme sa ešte trošku dopredu, niektorým otázkam ešte nerozumie. Po slovensky sa nenaučila hovoriť plynule. Samozrejme, ako hodnotíš kvalitu svahu a či sa... Áno, my vieme, ale si na protidrogovom liečení, Katičko. A vidím, že tu máš nejaké píšové zvieratko. Čo je to? Predstavíš nám? To je panda si slepá. Áno, a je to píšové, alebo je to živé? It's real. Aha, je to živé. Ďakujeme pre Markízu, Erika Jediniera a Alisova. Našou druhou témou totiž to bude Patrik alias Ritus, ktorého sme stretli na hoteli Čau, Riťo. Čau. No tak akože, Bracho mi povedal, že akože je to perfektné, no tak akože normálne. A stretávaš tu s nami? No, minule som to videla jednu akože zlatokopku, akože Paris, zlatokopka, chápeš? Jasné, a tečie tu teplá voda? No, minule tu tiekla studená a skoro som si prdelila. A ako z našich toaleťak používaš? No, Bracho, počkaj. Prepáč, moja mobilná znielka. Ahoj, Bracho, prepáč, momentálne tu mám Ritu z... Prepáč, zo Slotánky. Áno, prepáč. Hej, mám ťa pozdravovať, áno. Díky. Takže, pre Markízu Erika Judinová alias Rita a Rytmus alias Patrik. Ďakujeme vám, že ste sledovali Slotánku aj